Čaute, mastiči, mastičky a mastičatá. Zdraví vás dochleak a vítam vás pri ďalšej už druhej časti z hry Fallout 4. Áno, vítam vás pri ďalšej časti z tejto najočakávanejšej série tohto roku a ideme si užiť ďalšiu časť. Ako môžete vidieť, alebo možno nevidíte, sú určite vylepšené textúry, alebo mali by byť, pretože som stiahol také zaujímavé vylepšenie, tak malo by to vyzerať krajšie. Ja si to porovnám, pretože teraz to točím hneď po inštalácii, lebo som sa nevedel dočkať, proste ideme hneď na Fallout 4. Takže ako dobre vieme, tak tu sme niekde vychádzali hore, ale ja som sa chcel pozrieť len tu ešte na jednu vec. Len tu si to obzriem a hneď idem dole za tým hlavným questom. Či tu náhodou niečo nebude. Ako dobre viete, tak ja takéto hry si užívam vo veľkom a prehľadám komplet všetko. Chcem tu nájsť Quantum Secretov. Keď si to tak zoberiem, tak vo Fallout 3 napríklad tu som mal prejdenú z hora z dola a tam som mal, neviem, možno 100 hodín odhratých, ale tam som mal všetko možné, takže podobne chcem hrať aj túto časť, túto sériu, aj keď v určitých veciach budem to strihať, aby sme sa nezdržiavali napríklad pri nejakých veciach a tak ďalej a tak ďalej. Čiže som zvedavý, ako to pôjde. Taktiež, keď vy si všimnete niekedy, že niečo myslím alebo niekde sa nepozriem, kde by som mal, tak prosím napíšte rovno do komentárov aj ten čas, aby som to rýchlo vedel mrknúť a sa naučiť potom ďalšej tejto. Hubflower. OK, Harvest. Čo to je? Hubflower Edit. OK, čiže môžeme si zbierať aj nejaké bylinky asi a kvetinky a z nich si niečo uvaríme neskôr. Ja sa len tak pozriem. Toto tu tiež červené niečo je? Nie, ešte sa pozriem na toto, čo tu je na zemi, či toto sa tiež zbiera. Blood leaf. OK, OK. Určite to na niečo bude, tak ja si iba nazbieram trochu, aby sme mali... A uvidíme, možno niečo z toho uvaríme alebo tak. Takže treba sa pozerať. Práve Fallout je v tomto krásny, že treba sledovať veci okolo seba. To znamená, treba sa rozhliadať. Ó, máme Discovered Sanctuary, máme 24 XP. O chvíľu bude level. Nice. Čo tá raketa na tej mape? To by ma zaujímalo. Keď sa pozrieme na tú Sanctuary, OK, to je Go Home a Vault. OK, je 2287 rok, čiže 200 rokov sme boli krásne zmrazeňoučky v tom Vaulte, v ktorom nás testovali a ktorý nebol na záchranu života, ale bol na to, aby v podstate sme dopadli ešte horšie ako ostatní. Takže na výskumy. Takže vedeli, že asi zomrieme, tak si povedali, že OK, Nuka-Cola bottle. OK, fajn. Fridge door. Tinken. Akože zatiaľ beriem všetko, ja som vám to vysvetľoval už minule. Keď budem preťažený, tak budem vyhadzovať tie... Ó, bottle cap. Presne tak, to som minule zabudol spomenúť, že tie bottle cap to je platidlo. A to potom bude slúžiť na rôzne veci, ako vylepšovanie zbraní, vylepšovanie základne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže určite sa s tým... Completed, go home. Počkaj, ja už som doma? To je môj dom? Ešte nie. Veď ako? Ešte... Veď tu vedľa je môj dom. Či? File cabinet. Nič tu nemáme, desk, OK, OK. Ja sa iba pozriem, že ako sme zaťažení. Status special inventory. 52 zo 240. Pohodička. Kde je tu junk? Jasné. Pohoda. Tak ešte zbierame blbosti. Úplne kľudne. Ten strength 5K pomohol. Zase jedinú chybičku, ktorú som ja spravil, čo som si potom uvedomil je... Tu sme doma, tam už nás čaká Codsworth, takže... Serus, ako sa máš? Ha, on nás poznáva. Jasné. No, šéfe, everything's dead, you are still here, this isn't happening, what happened? Čo sa stalo? Vysvetli, daj veci. 200 rokov si tu len tak plechačíš. Čo sa stalo svetu, chlape? What happened to the world? Besides our geranium still being the envy of Sanctuary Hills, I'm afraid things have been dreadfully dull around here. Things will be so much more exciting with you and Mrs. back. Where is your better half, by the by? No, takže sa pýta, kde je naša slečna, kde je naša dáma? Je na lepšom mieste, chlape. She's in a better place. Sir, these things you're saying, these terrible things, I believe you need a distraction. Yes, a distraction to calm this dire mood. It's been ages since we've had a proper family activity. Checkers, or perhaps charades.
Sean does so love that game. Is the lad with you? A že sa pýta na našu rodinu, či je s nami proste a že nás trošku potrebuje rozptýliť. Ukradli mi ho. Oni mi ho uniesli. Uniesli ho. Presne tak. Dám ti veci. A potrebujem nájsť svojho chlapca. A dá sa ho späť. You're suffering from hunger-induced paranoia. Not eating properly for 200 years will do that, I'm afraid. Takže že sme 200 rokov nejedli. Jasné, 200 years. To už viem aj ja, pretože som si čítal denníky a už viem, že to bolo pred 200 rokmi. No, takže nemusíš. That's impossible. I feel fine. Cítim sa fine, chlape. Badass. Presne tak. Feel fine. A bit over 210, actually, sir. Or give or take a little. For the Earth's rotation and some minor dings to the old chronometer. That means you're 2 centuries late for dinner. Takže 200 rokov už akože 200 ročia už chýbame na obed, takže nám niečo asi spraví niečo. Mňam mňam. At times people will withhold information or caps, you can attempt to persuade them into sharing both. Oh. Get food. You okay? Si v pohode, šefe? Počkaj, lebo to svieti na žlto, tak som zvedavý. Codsworth, you're acting a little bit weird. What's wrong? Wow. Huhu. Podarilo sa. Charizmu máme dosť vysoko, takže presne tak, pri tých žltých bodoch môžeme skúsiť, či naša charizma pomôže presvedčiť niekoho o tom, čo hovoríme. Super. Prvých 10 rokov strávil leštením podlahy. OK. Že má problém s autom, že ako také autíčko môže dať dokopy. What do you know, focus, stop it, stay with me. Stay with me, chlape. Sústreď sa. I'm afraid I don't know anything, sir. The bombs came and all of you left in such a hurry. I thought for certain... No, že si myslel, že proste naša rodina je celá mŕtva, keď prišli tie bomby a všetko bam bam bam. OK, poďme ďalej, poďme ďalej. No, má holotape nejaký. A že to nás asi chcela naša lady nás prekvapiť. Naša norka. Tak, hi honey. Adit. OK, holotape. A holotape? Čo na ne? I believe it's a private message for you. My etiquette protocol. Že by to on neprehral. Standard holotape reading device should be able to play it back. Oh, like that pip boy on your arm. Jasne. Enough feeling sorry for myself. Shall we search the neighborhood together? Mrs. and young Sean may turn up yet. Dobre, všimol som si, že môžem tie dialógy preklikať. Čiže keď on rozpráva, ja môžem kliknúť myšou a sa to stratí. Čiže keď ja to budem prečítať, keď ja to prečítam, stihnem prečítať, tak ja to kliknem, aby sme nečakali na celý rozhovor, pokiaľ to budú takéto dlhé rozhovory. Je tam niečo nebezpečné? Have you seen anything dangerous? Videl si niečo nebezpečné, šefe? Pesky neighborhood dogs and mosquitoes. Dobre, čiže sú tam len nejaké psy alebo nejaké komáre. Takže... Kľudne, môžeš, yes, bež. Lead the way. Lead the way. Oh yeah. OK, čiže ideme preskúmať okolie, ale ešte sa vrátim do domku. Počkaj. A dá sa ho ovládať? Nedá sa ho ovládať. Talk. Codsworth. OK, ide to spraviť veľmi rýchlo. Wow, on to dá dole sám. Ale tak počkaj, lebo mi ničí... Lebo mi ničí, ako sa tomu hovorí? Nedostávam XPčka. Tak počkaj. Počkaj, accept, OK. Dobre, ja potrebujem XPčka. Ale ešte ich naberieme a tieto komáre, asi to je nič. Čo to je? Máš tu ešte niečo? Aká mačička na okne. No počkaj, ja nebudem za teho behať ako kretíno, ja si to tu chcem prehľadať. Ja si zoberiem mesičko. Fajn, čo tu je? 8 ball. OK. Tam bola nejaká táto pumpkin, plastický, to bolo asi na Halloween.
A ideme na to, ideme na to. Máme bobby pin a ideme na to. OK, OK, to viem, ako, ale ja si to sejmnem, pretože mám iba jeden bobby pin a keď mi to nevíde, tak chcem to proste vyskúšať, pretože na prvýkrát dosť často lámem tie bobby piny. Počkaj, takto. Čiže v podstate musíme ten bobby pin nahnúť do určitého smeru a potom stlačiť Ačko. A keď vidíme, že to nemá žiadnu túto, áno, otvorené. Nice. Čo tu máme? Oh yeah, pozrite sa na to. Máme nejaké tieto, pipe pistol. OK, pre-war money, psycho shotgun shells, take all, man, take all, oh yeah. OK, tu máme čo? Sweet vest, to nejaké oblečko. Takže sa na to mrkneme o chvíľu, ale tá mačička ma trápi, čo to je, ten úplet mačičkový. OK, takže máme prvý trezor otvorený. Bubblegum, požujeme žuvačičku. Nuka Cola, OK, to sa napijeme, keď budeme potrebať. Toaster už neberem, pretože ten asi bude úplne bez value. Dog bowl. Tak to môže zobrať. OK, to bude ľahké. Tak bude mať aspoň pre psíka, keby náhodou. Kde si išiel ty trdlo? Ale idem sa ešte pozrieť domov. Toto tam je. Počkaj, ja sa pozriem do tohto. Inventory. Chcem vidieť weapons. Pipe pistol, aký má damage? Damage 13, 8, 13. A idú do neho náboje, ktorých mám 12. Fire rate, aha, ale rýchlejšie strieľa. Vidíte ten rozdiel? Menej váži a takisto veľa. Takže v podstate, ale vyskúšame si ju len tak. All attacks have a damage type, ballistic, energy, radiation or poison. Aha. A toto je čo? Damage. Equipment armor will increase. Ukáž? OK, to je taká zastaralá šunka. Nevadí, ale chcem apparel. Čo tu máme? Sweet vest, nechráni ma pred ničím. Sweater vest and slacks, wedding ring. Jasné. Wait, čo to je? Charizmu mi to dáva. Oh yeah. Dve charizmy. Pozrime sa, ako to vyzerá. Pekne. Pozri sa, ako vyzerá, ako ako príjemný týpek, týpek z dediny proste, úplne krásny. Dobre, tak ja si to takto scrollnem. Teraz charizmu nepotrebujem, čiže to si budem dávať na nejaké debaty. Tak, ale chcem do toho môjho domku, môj domček je, počkaj, kde bol my home, tu je my home. A musíme to prehľadať, počkaj, toto bol môj dom, že by? Čakaj. Áno, to je môj dom, to je môj barák, presne tak. Tu bol ten holotape, OK. Activate, dá sa aktivovať? Nič. OK, idem sa pozrieť, možno tu bude nejaká spomienka, viete. OK, ticketl, ja si zoberiem všetko, pretože... Hell yeah. Oh yeah! Máme tu časopis, critical hits with unarm and melee... Oh, you've collected an issue of Grognard the Brain. Critical hits with unarm and melee attack permanently. Wow, takže treba zbierať tieto komiksy a máme permanentné navýšenie plus 5% damage na melee attack, čiže ručný a bez brane. Zoom in. Dobre, jasné, že take. Hell yeah. Dobre, zoberieme si aj toto. Toto sú všetko moje spomienky, ktoré tu sú, takže ja si to chcem všetko so sebou nosiť a potom to niekedy predám. Coffee tin, jasné, všetko v porádečku. Čo tu máme? Globe, aby som sa nestratil. Threefold American flag, oh yeah. Takže zložená americká vlajka, čo tu máme? Mr. Handy Fuel, wow, OK. Scalpel, nič, OK, prehľadávačka, čo tu máme, nebudem sedieť. Rýchlo to prejdem, toto sú spomienky, to je môj Sean, môj Seanik. Tojka, jeho hračka obľúbená. Ajajaj, you are special. Yeah. Takže našli sme. Ako to vyzerá? Takže ja by som si dal, teraz by som si dal do endurance, aby sme viac mohli behať. Takže plus jeden endurance. Počkať, ja sa pozriem, či sa to stalo. Special. Trojka. Mali sme tam akože dve iba? OK, fajn. Dobre, čiže vidíte, to prehľadávanie je veľmi dôležité. Už idem, buddy, zatočím to teraz, už to nefunguje. Fajn, wooden block, NS. Lampu neberem so sebou. Blast Radios board game. Ja, to bolo v tej skrini.
OK. Toto by sme mali. Môžeme ešte túto časť spraviť. Tam máme niečo, nejaké oblečko. Aké to bolo? Aké to bolo oblečko? Status, inventory, apparel, Landrit. No, čo mi to dá? Charizma? Aha. To je pyžama, alebo čo? Value. Endurance mi dáva taktiež. Čiže to je dobré, keď budem niekde bežať a Endurance plus 1 prida. OK, fajn. Tu ešte niečo nájdeme. Tak kto sme toho našli akože v bejvačiku vlastnom? Super, som rád, že sme tu prišli. A to prehľadali. Takže vidíte, takýmto štýlom ja hrám Fallout. Bez debaty. Teraz môžeme ísť za týmto môjim Cotswordom. Tam už na mne čaká. Cez okienko môžem sa dostať? Ne, nepôjdem. OK. Čo je, Kore? Ako? No? Si myslím, že tu bude moja rodina, veď ju ukradli. Waste of time. Tu strácame čas, chlape. Tu nebudu. This whole thing was a waste of time. I only wanted to help, sir. But maybe you could try Cockhead. I've seen people in that area and they're only slightly heavily armed. OK, Concord. Nebudem mu hovoriť, you're useless. Viem sarkasticky, uvidíme. I like these people already. Že máme tých ľudí už teraz radi. Mhm, čiže on tu ostane. Ale prečo tu? Chod domov, chlape. OK. Tu by sme mohli ešte niečo prehľadať. Zase americká vlajka. Television, nič. OK. Skúsim ešte niečo nájsť. Taktiež, vyjadrite sa teraz v komentároch. Či chcete vidieť v podstate celé toto, ako to hrám? Alebo tie prehľadávačky niekedy strihnem. Akože, zatiaľ by som to riešil tak, že prvých 5-10 častí by som úplne celý content, ako to točím, tak by som nechal tak. On to zabil už, jasné. A až potom... máme tu save. Pekne. Máme ešte bobby pin. Wow, super, tak si to savenem. Len pre istotu. Vidíte, tam je to pnutie teraz. Aj teraz bolo to pnutie. Tak, máme otvorené. OK, pipe pistol, ďalšie. Jasne, beriem všetko, proste sme nenažranci. Takže tak, tu máme toy car, battle, či čo to tam bolo. Plastic pumpkin už si neberiem, už to nepotrebujem. Už jednu mám. Keby náhodou na niečo som potreboval, čo to je? Shadeless table lamp. Ďalšia lampa. OK. Škoda, že mi to neukazuje aj váhu tých vecí, hneď ako to beriem. Military fetics. OK, čiže tam sú nejaké oblečko som zobral teraz. Fajn. No proste, pozrite sa, koľko tu je barákov. My to môžeme úplne v pohode všetko prehľadať. Ale neviem, či sa nám chce. Tuto je úplne zrútený barák. Dobre, ja to prebehnem dosť rýchlo. Čiže tento s tým panáčikom sme dali. Toto tu je tiež zrútený. Aha, čiže nakoniec zase aj neprehľadáme tých barákov veľa, pretože sa tam nedostaneme. OK, fajn. Mrkneme ešte tento. Tu sme ešte neboli, že? Nie, tu sme neboli. Čo tu máme? Cigar box. Jasne, cigary by sa mohli dobre predať, inak. To si nabijem, čo to je? Extinguisher. OK, možno aj čo bude dobre. Proste musíme sa dostať do nejakej civilizácie, kde niekto žije a tam to popredávať. Caps stash, 17 caps. OK. Takže 17 peňazí. Z toho sa potom budú v podstate kupovať ďalšie veci, vylepšenie a tak ďalej. To sú všetko dôležité veci, ktoré ja pri Fallout-te musím mať. Dobre, toto tu nič. Ak si niečo nevšimnem, tak kľudne mi potom napíšte ten čas, aby som vedel, že pri ktorých veciach som si niečo nevšimol. Desk, OK. Poďme ďalej. A vidíte sami, že proste hrám to tak, aby sme sa nezdržiavali pri nejakých veciach, ale určité veci ako tieto prehľadávačky, to je pre mňa a základ, tu je tá mačička, tu sme už boli. Dobre, ale ako to, že som mesko si nepobral. Dobre, tu sme boli, môžeme vypadnúť. Tak. Tento dom sme už dali. Tento dom, teraz sledujem, že dá sa bežať iba rovno. Zajímavé, že? Tu čo, duct tape, niečo, combination, fajn. Weapons workbench, oh yeah, pozrite sa na to. Takže túto pištolku môžem modifikovať. Short barrel, aha.
Dobre, ale... Môžem... Improved... Aha, jasné, toto potrebujem. Jasné, a to ešte nič nemám. Takže dobre, dobre, dobre. Takže tu sa budem asi vracať. Exit station. OK. Wow. Modding and crafting station in workshop location will automatically share items you store in them. Only if you've unlocked the workshop in their location. Aha, OK. OK, čiže teraz by sa mi mal workshop ukazovať, že tu je, či? Sanctuary? Investigate Concord. OK, máme tam ísť. Toto je čo? Oh, ďalší workshop. Počkaj. The workshop allows you to build, adjust and remove nearby objects and structures. Wow. Are you kidding me? Stores. A čo teraz s tým? Wood. What? No wow, tak to, s týmto sa budeme babrať neskôr. Pretože vyzerá to tak, že... Radio? OK, môže nám tu hrať. Čiže vyzerá to tak, že toto je jedna z nejakých základní, alebo takto, ktoré by sme mohli potom používať na niečo. Kabinet. Tu by sme mohli si dávať veci. Bobby pin. OK, berem. Bobby pin sa mi zíde. Fajn. Tu open workshop menu. No ale asi keď som pri tomto, že? Takže tak, večko. Ne, ja sa s tým pohrám neskôr, pretože teraz zbytočne sa s tým budem zdržiať a až keď to budem ovládať, tak potom si o tom natočíme vidko. Čiže, respektíve, to potom vám ukážem. OK, ale nejak sa stmieva, takže mohli by sme ísť ďalej. Ja si myslím, že kľudne môžeme ísť hlavnú misiu teraz, pretože... Poďme do Cotswordu. Local map, perk chart, fast travel. Ešte nemôžem fast travelovať. Takže, keď stlačím X-ko, tak by som mal automaticky chodiť. Aha. Jasné, a ja sa len hýbem a idem automaticky, čiže držím len shift. OK, fajn. Máme pistolku. Cool. Dobre, čiže vyzerá, že tu sa budeme vracať. Keď si pozriem teraz mapu. Local map. Aha, jasné. Veľká mapa. Dobre, čiže toto je Sanctuary. Čiže to je náš príbytok, kde sme žili. Oh, fragmentation grenade. Pack of cigarettes. Grenade glass. Oh, už sme našli granátik. Len tak odložený. OK. Nedbám. Úplne v pohodičke. Takže prehľadávačky toho ešte... bude dostatočné. Verím, že by sme tam niečo znova našli, ale chcem sa posunúť ďalej. Čo tu? Oh. Pipe pistol. Oh, tire iron. Ďalšie mesičko. Ako sme na tom s váhou? S váhou inventory. 130, 240. Pohodička. Mohol som si tam niečo odložiť, ale rátam, že sa zbavím junku pri predaji. Takže určite k tomu dôjde. No dobre. Kade by sme mali ísť? Hoci kde... Oh yeah, great dog, hello dog meat. Ahoj, fešačík, ty budeš môj kamoš. No, čo ty tu tak sám robíš? Kde máš pánička? Ty si ho stratil. Okay then, let's stick together. Wow, face your dog and press to begin issuing commands, okay? Hey. Talk. Cancel stay, trade, talk. How you doing, buddy? Tricks? Vieš niečo? Vieš nejaké triky? You know any tricks? No, ukáž. Oj, ty si krásny psíčok. Tak toto je super. Aha, čiže, ja mu takto poviem, go. Head over there. Čiže na ňo namierim. Wow. Over here. Wow, super! Dobre. Wait there. Cancel. Follow, presne tak. Dobre, nasleduj. Oh, juj! To čo to je? Cancel. Oh, ja som strelil do psíčka, prepáč mi psíčko. Prepáčte, čo sa tu deje? Oh yeah, OK, tak ideme ich postrieľať. Dobre, torzo. Ukáž. Ty tam mužka moja. Mall rat. OK. Dobre, strieľam zatiaľ s touto šitkou.
ako ho zadusil. Tak toto nie, toto nie, toto nie, toto nie, toto nie. Teraz inventory weapons, rýchlo, pistol. Kde, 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 kde? Tak, torzo. Bam. Vidíte? Nie som presný, musím vylepšovať mušku. OK, Molore to dostal. Prečo tak vystrelili? Psíčko, čo si s nimi spravil? Dobre, máme trošku meska. OK, takže... neviem, ktorý tento... to vylepšenie, bože, Tarantino. Neviem, ktoré vylepšenie dáva presnejšiu streľbu. Ale taktiež si to budem vylepšovať, takže... Dobre, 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 psíčko už sa stmieva. Neviem, či pôjdeme po tme, ale úplne kľudne. Dobre, zoberiem si tieto veci. Krem, zase to je asi šunka nejaká, alebo tak. Ide Troning. Čo to je? Čo to je? Neviem, neviem, neviem. Hot plate. Voda? Môžem sa napiť vody? Coffee, nič, nič, nič. Boston Bagel. OK, Boston Bagel, nejaké papiere. V kabinete nie je nič. Activate radio. Fajn, fajn, fajn. Tu niečo mrkneme ešte. Capstash, OK. O, tu máme nejaký terminál. Poďme sa na to mrknúť. Čo to je, benzínka alebo tak? Business entries. Save storage. Take care of these barrels before you leave tonight. Takže niekde schovali proste nejaké tieto barely asi benzínu. Takže tak, new equipment installed. Čo tu majú? Dobre, nič, nič extra, ale chcem sa pozrieť Rosa Restoration. A že niekomu treba pomôcť tam v nejakej tejto. Ale tu sa pozriem ešte October Save, October Locks. Že v 2073 tu ten nejaký atomický alternátor vymenili. OK. Počkaj, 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 sem sa pozriem. Dobre, že čo tu všetko vymenili? Nie je to také dôležité, proste je to benzínka. Je to benzínka, tak exit. Reload holotape, tam je. Reload holotape. Hi honey, ale vlastne to sme si mohli aj prehrať aj v tomto. Poď, čo nám naša žena? Patience of a saint, my mom used to say. Look, with Sean and us all being home together, it's been an amazing year. But even so, I know our best days are yet to come. There'll be changes, sure. Things we need to adjust to. You'll rejoin the civilian workforce, and I'll shake the dust off my law degree. But everything we do, no matter how hard, we do it for our family. Now, say goodbye, Sean. Bye-bye. Say bye-bye. Come on. Bye, honey. We love you. No wow, super. Ja si dám eject. Presne tak. Takže nám v podstate iba chcela povedať, ako nás má rada, ako je všetko v porádku, ako nás miluje a všetko s tým spojené. Takže super, sme radi, ale ako sa zotmelo. Cigaret cartoon, to budú dosť dôležité veci. O, máme, prívar money, 23. Už sa stmieva. O, tu máme ďalší workshop. Wow, wow, toto je čo? Steampack, OK. OK, tu máme zase nejaké veci. To všetko popredávame, tie zbytky, ktoré nepotrebujeme. Workshop,
Power Armor Station. Wow. Tu môžeme transfernúť nejaké veci. No dobre, ale nebudem sa teraz tým zaoberať, pretože nie je to dôležité, ale v každom tom máme niečo na kraftenie. OK, OK, ale je tma, ja sa bojím. Ja sa bojím. Psíčko, poď so mnou, ideme. F5. Jednoznačne si potrebujem sejnúť, už sme dlho nesejbili. A ideme sa pozrieť do tohto ešte, neviem, ešte 10 minút tomu dáme. Také 40 minútové videá z Falloutu by som chcel robiť. Poď, pobežíme. Oj, aké veľké komáriky tu sú. Dobre, máš to tam. Ja zatiaľ, pokiaľ nemám dobrú mušku, tak budem využívať aspoň... Budem využívať aspoň, ako sa tomu hovorí, tento vac. No, teraz sa to podarilo. Máme level up! Chcem sa na to pozrieť. Dobre, tu si zoberiem mesičko. Hold tap to open perk chart. Jasné. Dobre, level up, čiže T-čko. Takže môžeme si zvoliť, kde si praskneme niečo. Endurance. Ja by som išiel do Endurance, pretože to tak trochu mi chýba z toho behu. Aby som mohol viacej bežať. Luck. Máme, aj luck by som si dvihol. Agility. Išiel by som do Endurance, aby sme si to vylepšili. Perception. Sixth Sense. Pickpocking. Jasné. Už teraz si môžem pozrieť, ako sa dostať k tomu. K tým ďalším atribútom. Tu je čo? No čo ja viem, asi by som išiel do Endurance alebo Agility. Toto je zaujímavé, toto je zaujímavé. Viacej bottle capov by sme našli v kontajneroch. Idem do Endurance a potom pôjdem do ďalších. Ale Endurance myslím, že teraz je dôležité. Confirm selection. Jasné. Accept. Dobre, a potom ako si? Endurance 1, čiže... Uvidíme. Potom asi, keď budeme mať zase ďalšie veci vylepšené, tak sa k tomu dostaneme. Hold tap to open perk chart. Čo ešte potrebuješ? Perk chart. OK, veď som v pohode, Alt, next rank. You have now 20 damage resistance. Pozrite sa, ako môžem pridávať. Level 46 requires. OK. Ale nemôžem to potvrdiť, takže neviem, prečo stále chce odo mňa ten perk chat. No, poďme sa pozrieť, kam potrebujem sa dostať. Takže world map. Concord a investigate Concord. Dobre, tu sme to vyčistili. Dobre, čiže sme tu správne. A môžeme... Concord 24 XP-čiek, fajn. Psíčko, pomaličky, buď ostražitý. Tu by som asi mal niekoho nájsť. Nejaké vranky. Tu sa strieľa riadne. OK, určite tu niečo nájdeme zaujímavé. Wow! Bottle cap. Coca-Cola machine. No, tam sa strieľajú. Poďme to pozrieť. Ale asi po mne pôjdu hneď. Raider. Útoče na nás. Tak. Pekne psíčko. Dal si ho. Ešte tu je nejaký raider. Po kom ty strieľaš? Raider. To je svinucha. Poď, dostrelím tam? Nedostrelím tam. Sakriš, kde? Nevidím tu. Tu je.
Dobre, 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 čiže jeden Raider proti iným, out of time. Nemáme čas, nemáme čas, poďme bojovať. Ako si sa tam dostal, psíčko? Máme level up, OK. Jeden, no, neviem sa tam dostať. When freedom calls, hold up to open perk chart. OK, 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 option, take the laser musket. Kde je laser musket? Kde je laser musket? Tu je niekde. Laser musket. Kde je laser musket? Tu je, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Dobre. Dobre, fajn. Ja sa ešte teraz pozriem na inventár. Apparel, nejaký mali by sme mať lepší, čiže charizma. OK, damage resist. Gas mask, OK. Damage resist, military fatigues. Čiže máme tento. Wall, damage resist 5, šoko mám 10, radioaktivita. Mhm. Tu máme defense, road ladders. Left arm, right arm. Tak, tak. Tak. Je tam damage resist. Proste. Tu je žiadny military head. OK. Agility. Oh yeah, military fatigues. Čo to je? Read ladders. OK. Long Jones, damage resist. Leather right arm. Leather right arm. Tu je 1-1. Tu je 1-3. OK. Loungewear. Gas mask. Radiácia. Jasné. Charisma. Endurance. OK. To sme mali. Drifter. To je 5-7. Clint and Sweet. OK. Ja si myslím, že môže byť. Oh yeah. Vyzerám. Ako badass. Pozrite sa na to. Laser musket can be charged by pressing R repeatedly. The more charge, the more damage. OK. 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 Takže weapons. Laser musket. Kde to je? Dete, čo som slepý, short laser musket, dám si kvečko, chcem si to dať na 9. Tam som dal steampack, dal som na 0. Takže tým pádom F-ko a... Nie. OK, neviem prečo sa to nezmenilo, takže R-ko. Wow, yeah, takže máme to nabité teraz, úplne. Kam mám ísť, kam mám ísť, kam mám ísť, mám ísť hore, sem, pripraviť sa. Poďme, Museum of Freedom. OK, takže ešte túto misiu si zahráme. Oh, oh yeah, nice. Nice, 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 nice. Kde sú, kde sú? Psičko, poď. Poď, psičko, ideme hore. No more British occupation. What the hell, toho som sa zľakol. Jaj, to je nejaká táto hra. Raider. Už ho netrafím. BAM! Ty koksa, ale som ho rozsypal. Že buď jeden dám, alebo dva. Skúsim, skúsim ešte s jedným. Dobre, zoberiem si veci. Kde je typek, kde je typek? Čo to bol za prach? Okej, okej, okej. Pozerám na minimapu a nevidím, nevidím. Nemáka. Čo to tam robí? Dobre, bereme. Bereme veci, aspoň lutujeme po ceste. A my sem. Ideme hore, ideme hore. Poď, poď, poď. Poď, my boy. Berem všetko, čo sa dá. Zatiaľ nepozerám ani čo. Oh, je. Yeah. Tak. Oh, takže potrebuje dvakrát. Bam. Dve šľupky sú lepšie ako jedna. To si zapamätajte. Psycho. V drese, v tomto stoliku nie je nič. OK, OK, OK. Tam niečo je červené hore. Nice. Všetko beriem, všetko beriem. Viem, že asi môžem stlačiť R-ko, aby som vylutol všetko. Kde je psík? Tu je. Dobre, dobre, dobre. A psík môže aj zomrieť? Dobre, čo tu je? Cap stash, jasné, berieme. Nič tu nie je. Tam hore by som sa potreboval dostať. Ale kade, kade, kade? Asi tam po schodoch. Po schodoch, po ľuďoch, skvelá hra, ou, toto je presne Fallout. Toto je presne Fallout, ktorý ja tak mám rád. Jajaj. Úplne, úplne perfektná hra na tripovanie, to je skvelé. Oh,
shoot the place up. I'd sit around waiting to die. Už ma viděl. Som ešte hidden. Okay, okay, okay. Nothing there now. What do you think? I don't know. Jump in a shadow. Yeah. You're probably right. Gotta cut down on the jet, I guess. I don't start talking crazy. Chcem si vypočuť. Oni sú jasne nebezpeční, ale tak... No, že spravil som, čo som mohol. Nemyslím na to. Buď kľudný. Ako si tu sedí? Ty vole, to je dobré. Bam! Ha! Okej, okay, okej, okay, dobrá, dobrá zbranička. To sa mi páči, to sa mi páči. Okej, okay, to by si mali. America's Freedom Fighter, activate. Čo to je? Jasné, či iba... Čo tu je? Monument nejaký v tomto muzeu. Wow, to bolo dobré. Dobre, toto by sme mali. Tu máme náboje do shotgunu. Fajn. Uuu, ja som mu takto odpiloval hlavičku. To je mi ľúto. Čo sa tu deje? Ok, poďme ďalej, poď dogy, poď, poď, poď. Máme ešte veľa roboty tu. Na vyčistenie. Hneď sú tu už nejakí ozbrojenci. Raiders. Tak 200 rokov po krásnom svete, ktorý tu bol. OK. Kde je ten raider? Tu sú, tu sú, tu sú, tu sú, tu sú. Light him up. Oh. Čo tam hodil? Nejaký granát? Oh, psičko. Bam. Dobre, dorazo, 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 dorazo. Dorazo, pekne, pekne, pekne. Ty po mojom psičkovi strieľaš. Tak, dorazo, pekne. Nádhera. A už som asi preťažený mierne. To je kto? Počkaj. Jasné, 249. OK, už som to cítil. Dúfam, že tuto predám. Čo ste za typkou? Preston Garvey. Preston Garvey, Commonwealth Minuteman. OK, Minuteman. Kto to je Minuteman? Minutový muž? Minuteman? So now I'm traveling backward in time? Protect the people at a minute's notice. That was the idea. So I joined up, wanted to make a difference. And I did, but things fell apart. Now it looks like I'm the last Minuteman left. No, keďže niečo také ako šerif, ktorý pomôže tam, kde je potrebné. Who are these people? The world's changed, my own problems. Kto sú títo ľudia? Who are these people? Just folks looking for a new home, a fresh start. I've been with them since Quincy. Lexington looked good for a while, but the ghouls drove us out of there. A month ago, there were 20 of us. Yesterday there No, wow, takže ich bolo 20, včera ich bolo ešte 8 a dnes už iba ostalo iba 5. OK, poď ďalej. Ghouls. Čo to je? Akože, ja sa akože cítim do jeho mysle, že proste vyšiel po 200 rokov a nevie, čo sa tu deje. Takže, čo sú tu ghouls? Ghouls? What are ghouls? Čo to je? Wow. You really aren't from around here, are you? Ghouls are... irradiated people. Most are just like you and me. They look pretty messed up and live for a long time, but they're still just people. The ones I'm talking about are different. The radiations rotted their brains, made them feral. That ain't it. They'll rip you apart just as soon as look at you. Dobre, čiže sú to ľudia takí istí ako my, ale trošku im radiácia pomiešala mozog. OK, is it enough? Better be good. That's great. To je super, sarkasticky. Hmm? Sturgis. Ma. Tell him. No, takže nám porozprávaj. There's a crashed vertebrate up on the roof. Old school. Pre-war. You might have seen it. Well... Čo, titulky sa zabudli? Trošku. ...behind a seriously sweet goodie. We're talking a full suit of Cherry T-45 power armor. Military issue. Okej, okay, okej, okay. Takže nám povedal, že niekde asi je odložené. Ako krásne vyzerá s tým klobúčikom, to je úplne parádne. Tu mám držiak na, normálne na pitičko. Power armor, čo to môže byť akože? Vyzerá to zaujímavo. What makes that power armor so special? Čo to je tak super na tom power armor? A vidíte, že text sa trošku zasekol teraz? Asi ešte budžiky, ktoré nie sú vychytané úplne na 100%. Get the suit.
You can rip the minigun right off the vertibird. Do that, and those raiders get an express ticket to hell. You dig? Okay, okay, minigun might work, it's suicide. Jasné, good idea. Odklepneme ho. Asi vieme, čo má na mysli. Proste chce, aby sme sa dostali k tomu všetkému a boli BDS. Ešte viac. Je mi ľúto tie titulky. I'm out. I'll help. I don't know. Solution? To je asi hlavná misia toto, takže jasné, že pomôžeme. I'll help if I can. What you'll need is an old pre-war FC. A standardized fusion core. Your high-grade, long-term nuclear battery used by the military and some companies way back when. And we know right where to find one. But we can't get to the damn thing. It's down in the basement, locked behind a security gate. Look, I fix stuff. I tinker. Bypassing security ain't exactly my forte. You could give it a shot. OK, OK, takže v podstate tu hovorí o tom, že potrebujú nejaké ďalšie veci, aby sme to mohli dať dokopy. A že či to spravíme, jasné. Maybe, maybe, maybe. We'll see. Well, it's not a no. Look, if you can get to the fusion core, jack it into that power armor and grab the minigun, then those raiders will know they picked the wrong fight. Good luck. OK, OK. Takže sú úplne v pohode, ja sa tu sejmnem. Unlock the security gate, čiže toto je ďalší talk the President Garvey. Takže toto má aj pokecané. Môžete to odo mňa predať, kúpiť tieto veci, akože... Ja si myslím, že pokec si necháme na ďalšiu časť. Wow, ale ty máš parádnu gunu, chlape. Tak ty si frajer Preston. Frajer is. A čo tu máme? O, Robco Fun. Bingo. OK, čo to máme? Quality initial of Robco Fun. Includes the Atomic Command Holotape Game. Takže máme nejakú ďalšiu hru. Super. Fajn, to si zoberiem. Struggles? Mám si s ním pokecať? Sturgis. Wanna try? You can't do any worse than me. OK, že môžeme to vyskúšať? Unlock novice. Jasné, ja ti to odomknem, šéfe. No ukáž to sem. OK, OK, ešte to odomknem. Zase 50 minútová časť. Vy viete na mňa zlý. Dobre. Takže hacking. Select the potential password with mouse 1. If your chosen password is incorrect, the numbers of letters that match the intro password will be displayed on the screen. Čiže jasné. Čiže máme napríklad flare. Flare, entry denied. Čiže nic z toho. Happy. Nič. Knock. Sweet. Oh, to som trafil hneď. Unlock security gate. Log entries, ešte sa pozriem. No, tu nejaký hlavný kurátor písal nejakú správu, že bol nejaký problém. To sú také, pokiaľ by sme čítali komplet všetko, ja si myslím, to nemá až taký význam. Dôležité je sledovať tie debaty, ktoré sa odohrávajú a prípadne tu a tam, však to bolo 200 rokov dozadu. Roaches in basement, jasne, tu už hovorili, že už boli nejakí šváby proste v tomto, v pivnici, alebo ide Anchorage exhibit, a tu bola nejaká výstava zase, a final entry, to je asi posledný zápis. Ha, a tu je zase správa, to je tiež dôležité načítanie toho, o čom hovorím, že proste ženská, práve keď sa odohrala, tu spravila zápis, že bola explózia, všetci utekali, helikoptera buchla do nejakej strechy a tak ďalej, ale že sa zamkla, že zobrala kurátorovú zbraň a sa kde si zamkla, že keď ju nájdeme, tak bude super niečo a že jej pomôžeme. Čiže to asi mi hovorí, že niekde bude dobrá zbraň, ktorú ona si mohla zobrať a tá nám môže pomôcť. Unlock security gate. Pekne. Get a fusion core. Čo, pochváliš ma? Sweet. Nič. Ja som preťažený, teraz môžem bordel vyhadzovať. Fajn, dobre, ale tu si to saveujem, končím si túto časť, začneme si ju hneď, o deň si dáme ďalšiu, takže ja sa teším na to, pretože toto je Fallout, ktorý mám najradšej. Ja dúfam, že vám sa to páči tiež, ak áno, kľudne dajte like, napíšte do komentu, ako si to užívate a my sa vidíme čoskoro pri ďalšej časti. Čau, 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 čau,